Takže Marianadik, čaute, tu je Cile 2703 a ja vás vítam u našeho tretieho dielu z Mňaukraftu. Ako ste si mohli všimnúť, mám stan, kde mám spacák, mám pohovku, no dačo také jak trón, trošku, hej, má to s tým spoločné. Chcem vás ešte informovať, počkajte, o jednej veci. Za prvé, prepáčte, že nevyšiel diel, pretože som nemohla. Musela som ho upraviť a postrihať. Ako ste si všimli v druhom dieli. Ospravedlňujem sa, že je to postrihané, pretože mi seká to nahrávanie, ja neviem, musím to asi preinštalovať, ešte uvidím. A tak vrhneme sa na to, čo sme chceli. Počkajte, aha, tak. Ako som vysoká, aj mne sa zdá. Takže odvtedy sa tu nič nezmenilo, lenže tu mám stan toto, tu len tak. Takže som tu späť po troške dobe. Tu mám ešte jednu bedňu, tu už mám nejaké tie prášky ešte od minula a my sa vrhneme na ďalej. Zoberiem si torčky, toto mám, loďky, som si vyrobila, nejaký ten šúter a už ešte pre istotu jeden meč. A všetko si myslím. Takže ideme ďalej, jedlo máme dosť. A všimla som si, že tam je nejaká tota ona tiež. Takže asi najprv pôjdeme do tej, čo sme objavili. To som objavila náhodne. Tu som dala rebríky konečne. Počkajte, ja dám time set day. Áno, mám také cheaty, pretože hockedy mi... Takže som späť. Keďže zase mi to seklo, tak one... do prdele, stoj loďka. Dobre, ideme najprv tam, lebo máme to bližšie. Takže tak. Ideme tu, že čo to je za blbosť. Áno, opäť je to strih. Prepáčte. Takže ideme do tejto blbosti, že čo to tam je. Aha, to je od spodku až. Brzdi. Počkaj, to je od spodku. Áno, dobre, opäť je to strihané. Prosím, za to ma nehejtujte. Hej. Je to od spodku, takže ideme na túto, vieš, najprv. Dobre, bude to strúhané video, fakt, ako sorry, ale ja zase nemôžem. Doriti. Áno, som späť, máme tu 3 veže. Jedna. Viete čo, je to pre dnešný diel asi Ja sa s vami lúčim, čuste. Woohoo.